Ciao, ciao, zdravím vás po ďalšom diele z hry Minecraft. A dneska ideme do vlakovej stanice. Jej, do vlakovej stanice. Stanice. A pomôžte vidieť, čo tam to, kto tam to otvára. To je taký rastamilý. Ja môj jasný. Ja! Vidíte? Hele, ty, čo na mňa? Čo na mňa? Čo ti na mňa? Otváraj! Ja chcela som zbyť tvojho kámoša. Ďakujem. Chceš napisal play. Prvý petka by som havarovala. Pera všetký prvý pet. Tu je to tady napisal play. Tu už to není napisal. Yeah. Ah, je. Stále otvárajú. Vidíte, tu oni majú takú krásny stromček. Divný, ale krásny. A ideme si zajazdiť a vyzajazdiť. Mene, mene, mene. A joho! To sú fajné, mene. Vidíte? Mňam, mňam, mňam. Tania. Bela. Belach. Beloch. Mám sa mať Beloch. Ja rýchlo to vidím v tablete, ne? Aha. Ja ti mám telefon. Hej! Ja ti mám Beloch, lebo si biela. Ja ti mám telefon, lebo sa voláš nevko, lebo sa voláš Ksena. To sú kaktusy! Jej! Až teraz som si ho všimla, ty? Ja dávno. Z čoho? Je zo skla? Nie, zo snehu, ako ty snehuliaci, nie? Ale nie, normálne príde svetlý. Čo tak sa? Že ja tu bývam. Tyba, toto tu je taká nuda. Je dura. Naskoč, odstrel sa. Z druhej. Pozrite si tú nádheru, ak ja si nestíhate. Áááá, Peľa! Áááá, ďalší snehuliak. Snehuliak, snehuliak. Slnko. Kdež tam ten má? Má tvár ako creeper. A kde je ten onen villager snehuliak, ako sme ho prešli, čo? Pozrite sa, tam je tá budova. My ju máme ako takú, v ktorej vybuchujú TNTčka, teda netuším, ako ju máte vy. Ale pozrite sa, bude to. Daj kameru, aby to bolo vidieť, áno? 3, 2, 1. Vidíte? Vidíte? Teraz, teraz, teraz. Potom to nepôjdem, jo? Oči nám poznáte ako budovu, ktorá je na piesočnom ostrove, a tu na neviem prečo. Je tam čaký. Tam blízko naše dinky asi. Mm-hmm. Také tam čaký sme tu mali. Možno iný. To ma sama odštartuje, nemusím nič zavať. Ešte minútu má. To je naša? Mm-mm. Či? Ne, naša je krajšia. Aha, máš pravdu. Naša je najkrajšia. Dobře bylo dané. O, rychlo. Už nemám veľa času, rychlo. Už iba niekoľko sekúnd. Bo tak budeme trošku dlhšie natáčať.
Наш правда, бо ми вельми близько дідіньки. Хто це паркує? А? Все з вами лучиме. Агаче! Бай-бай!